Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Demokrati podporujú plánované protesty, rovnako majú záujem o spoluprácu celej opozície. Demokrati podporujú plánované protesty a majú záujem o spoluprácu celej opozície. Uviedol to predseda mimoparlamentnej strany demokrati Jaroslav Nad na sociálnej sieti podpora oboch protestov. Ako napísal, podporujú oba ohlásené protesty, či už v pondelok 12, 8 o 17. hodine pred Slovenským národným divadlom podujatie protest na obranu kultúry organizovaný Združením Otvorená kultúra, alebo aj protest organizovaný stranami Progresívne Slovensko a SAS v útorok 13, 8 o 18. hodine na námestí SNP. Vyzývame našich členov, podporovateľov, sympatizantov a voličov, aby sa na oboch podujatiach zúčastnili. Predstavitelia strany demokrati tam budú tiež priamo medzi ľuďmi. Ide nám totižto o vec, uviedol ex-minister obrany nad. Zetel ovláda Roberta Fica. Demokrati sa podľa neho budú aj naďalej snažiť o spoluprácu so všetkými demokratickými opozičnými stranami v parlamente aj mimo neho. Berieme do úvahy rozhodnutie parlamentnej opozície, ktorá nesúhlasí so spoluprácou celej opozície pri organizovaní protestov a celkovo v spoločnom postoji a koordinovaným krokom proti katastrofálnym rozhodnutiam z etelovlády Roberta Fica, aj keď je pravda, že tomuto postoju vôbec nerozumieme, dodal nad.